Dobrý deň, nachádzame sa v obci Preseľany a sme na krásnom maličkom pozemku s domčekom. Príďte sa pozrieť. Ponúkame vám na predaj starší rodinný dom v obci Preseľany. Dom je na malom rovinatom 5-arovom pozemku s rozlohou 100 metrov štvorcových. Dom je vybavený troma izbami, kuchyňou a veľkou chodbou. V dome sa taktiež nachádza špajs a je tam aj kúpeľňa. WC sa nachádza vonku a je suché, ale bez problémov sa dá doriešiť za malé náklady vo vnútri v dome. Výhody domčeka sú také, že sa nachádza v tichom prostredí a v obci, kde je kompletná vybavenosť a poblízku domčeka je škola a škôlka. Ak sa vám táto nehnuteľnosť páčila, neváhajte ma kontaktovať mailom, telefonicky a príde vám to osobne ukázať. Viktor Guľváš, Reality Bemi.